Tým z Hvaru má ďalšiu vraždu. Na tele obete veľa škrabancov po páde. Príčina smrti, ale uškrtenie. Prečo by ju niekto škrtol predtým, než by ju zhodol zo skaly? Zdanlivo jednoduchý prípad. Mám neprišlo divný, když sa včera v noci nevrátila domů? Nie, rozvádzame sa. A je to bitva, pretahujú sa už pol roku. To by mohol byť motiv. Poriadne zamotá vyšetrovateľom hlavy. Říkala, že si tady našla kapitána výletní lodi. Chceme kontakt? To nemám. Bolo ako jsem paťán, čo je důvěryhodnej. Něco ako ja? Premiérová časť letného krimi seriálu. Myslíš, že si objednal manželčinu vraždu? Nemáme žiadne dôkazy. Nemáme, ale tak je najdem, proto děláme tuhle tú práci. Chci vidieť ruce. Polícia Hvar. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.